Keď som s tebou chodila do parku na preliesky, všetky mamičky chodili za mnou a pýtali sa, ako je možné, že ten váš synáčik je taký slušný, milý, vychovaný. Áno, áno, a za mnou chodili oteckovia. No, veď ty si so mnou nikdy nebol v parku. Ale raz sme boli na rybách a tam mi to hovorili. A keď sa raz v tom parku dve dievčatka hádali o mačičku, ty si ich rozsúdil. Povedal si, rozrežeme túto mačičku na poli a... Mami, to sa nestalo mne, ale kráľovi Šalamúnovi v Biblii. Fakt? Že by som si to poplietla? No, mne sa hlavne zdá, že poriadne odbiehate od témy. Mali sme riešiť vás dvoch a vaše zmierenie. Iva. Dobrý deň. Dobrý, dobrý. Prídem inokedy. Dovidenia. Nie, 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 prišla si práve vhod. Poď. No, sadkaj si. Ja sa asi radšej pustím do práce. Do akej práce? No, veď poslal ma sem ocko, aby som upratala. No. On ti nevolal? Nie. No, áno, áno, tento koberec potrebuje vyčistiť. Včera som ho vysával. No, tak vieme veľmi dobre, ako chlapi vysávajú. Alebo najlepšie bude, keď si to tu rozhodnete sami, čo treba porobiť. Necháme vás. Ale zostaňte. Nie, radšej pôjdeme. Ešte by ste nás zaprehli do roboty. Ale ja môžem pokojne prísť inokedy. No tak to by si chodila dvakrát, v žiadom prípade. Ale nevadí, ja sa prejdem, ja to mám blízko. Nie, urobíme to inak, hej. My s manželkou sa pôjdeme prejsť. Ja si myslím, že rozhovor medzi štyrmi očami teraz veľmi potrebujeme, hej? No, ale veď ste hovorili, že sa nedokážete baviť. Ale vyskúšať to treba, nie? Dobre, no, tak vidíme sa. Sadaj. Prepáč, že som vás vyrušila. No, popravde, som rád, že si to urobila.